Takže čaute ľudia, dneska vás vítame u nového Minecraftového zážitku. Dneskajšie plány je... Martin, povedz svoj dneskajší plán. No, ako dneska, ako prvú vec by som mal postaviť tú stodolu, potom to nevydarenom hovade, to dneska celé zničím. Súhlasím. Ale Ale to máme stavať ja s Markusom. No, ja to by som jej dopadlo, povedal, že ju chalošovia. a tak ďalej. A potom pôjdem s No. Markusom ťažiť diamanty. A ja by som navrhoval, že ja spravím prístav vlastne, lebo to je podľa mňa veľmi dobrá, vlastne taký začiatok k našemu majaku. Ale zase mám nejaký domček, vieš, že niekto si povie, že Už ho niekto si nemáš. povie. Počkaj, to si teraz robíš doma, že srandu, že to si teraz nebral vážne. Si teraz čo spravil akože zo mňa dobrý den, alebo čo akože. Tak my sa tu bavíme o mojom domčeku, kde som vyrastal. A ty ho teraz akože ideš zbúrať zo zemou, hej? Mne na ňo Mikuláš dá očko. Ja, aký Mikuláš, prosím ťa, on je dávno vo väzení, ja som jeho generácia druhá. Mišo, ja by sa ešte dal na teba očko, pozor, vieš? No, aby som si na teba nedal očko na tvojich tigrov, aby ti zajtra už neboli. Ty, prosím ťa, ty koho mi chceš zbyť, ty zasrán? Nie vidíš, že budú vypálení v kyseline močovej, môj zlatý. Vyťahnem ťa, Maťo. Tak to bolo také neplánované. My si nemôžeme dať rebrík, však my si to musíme sťažkovať. Vieš čo, akurát mám... Počujete ma? Tak to som Martin, dal, čo počuješ za ma? tvoj- Máte hlinu? Akú materinu? Od je hluchý. Asi, hej. A ja Si už napríklad. pre koníka. Že, Markus? Kde je tá... to proste... Nech si ide nabrať do Turca. Toto je krásne, Mišo. Toto Hej? je čistá krása. Nejako reálne ohľadom Fakt to moju je robotu. pekné, fakt to je pekné. Neviem, to Trafím také, ju. ja by som tam dal kamene proste. To sú kamene, Ja som... Tá voda akurát zmizla. presne, A ty fakt, sme je to moc krajnejší. také ostré. Sú tie... Ostrý prechod, že? Také hrbolaté. Ja by som tam presne dal, že kameň. Ty kokos, to svieti. Nezaujíma, jak to odtiaľ vidno. Ak takto sa pozrie na ten strom, je to To vyzerá brutálne dobre. lepšie. Však predsa len som obyčajný chalan z Benz. Ono, ale tieto už vytrčajú skoro z... Aha. To už nedočiahne vyššie, to je problém. To vyzerá dosť dobre.
ten maják. Ešte o jeden blok vyššie by som to dal celé a bude to perfektné. Takže čaute ľudia, vítam vás tu po veľmi veľa hodinovom timelapse. Teraz je už presne 00:00 ráno, teraz je už 0:01, takže je nový deň. Dneska, teda včera sme urobili takúto robotu, pozrite sa za nás. No, prevedieme vás túto cestičkou stromov, proste krásna cestička, toto som robil ja sám, alebo ešte pozrite, otočme sa ešte na chvíľenku a ukážeme vám náš prístav, ktorý budeme rozvíjať ďalších partov, takže musíte ostať naladení na ďalšie party, pozrite sa na tento prístav. Tu nebudú ešte takéto všetky tie rôzne veci, tu nás sme odparkovali loďku a vlastne tá loďka, ostaňte naladení na ďalší part, tu nebude táto loďka. To Áno, proste bude niečo neuveriteľné. áno, Táto loďka je začiatkom veľkých budúcností. áno. Ideme ďalej. Aj svoj príbytok. Môže tu chovať Zazumuj na kravy, mňa. sliepky, brojlery, všetko možné. Zazumuj na mňa. Ahojte ľudia, ahojte, ahojte. Počkaj, A hodím na teba slepicu, počkaj. Čo som spravil? Počkaj, slepica, chytajte. takže ako vidíte, máme tu krásny maják. Nie je síce dokončený, ešte mu chýba troška strecha a ešte tam pridám nejaké antenky, nech to vyzerá pekne. Ale môžete zatiaľ ohodnotiť, koľko od 1 do 10 vyzerá. Hej, to treba, vieš. A Martin, ešte poď za mnou, keď som akurát vyšiel z toho majaku, tak ma to napadlo. Táto ohrada zúrada. Hádajte, čo to bolo? Toho, jak sa volá, toho Kuba Moca. Tak to proste moča Sorris. Tak pozrite, ako stajú si to spravil. Ešte vratavy, no vratavy sú otvorené tak pre bezďakov, ktorí tu môžu ísť. Namiesto toho konia, čo tu mal. Ináč prišiel tu Creeper, však Martin, daj to tam. Prišiel Creeper a proste to tu odpalil. Ja som to hneď začal plátať. Nie. A proste kôň zomrel, no. Mišo, máš tu železo? Hej, Pozrite, creeper, Mišo! Ešte sa pozri na tú farmu, ako to vyzerá. Teraz akurát tu nezaplakávam diery, ale to úplne silne nestačia. To už koňa nezachráni, Mišo. Proste on bol už... Proste hneď pri ňom Bol vyselený. No, Kôň. ako reálne. Kubol mu nedával jesť. No a ešte má... Ten kôň chudák bol podvyživený a prišiel ku nemu creeper a uľahčil mu to. Proste hneď. On bol týraný, proste od malička už bol vedený k tomu, že je iba na... Viete si domyslieť. Takže týmto by sme sa chceli poďakovať tomu creeperovi, že takto Že tomu proste koňovi uľahčil život. Uľahčil život. Proste Nech mu tomu je zem koňovi, ľahká. koňovi. Takže ako posledná rozlúčka s týmto našim koňom Mňam, utíraným k Ježiši, smrti, akurát sa by sme mu radi poriadne zaznamenali. mäso mňam. Oh. Super, to z toho koňa vysratého. Čo to robíš? Čo? Choď preč, hej, ako